Oh Gott, Song. Warte, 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 Sibu. Chápeš, ne? Akože Mad Monk. Ne. Ľudia si myslia, že keď niekto streamuje a si myslia, že vidia do jeho hlavy. Čo si zase poslal? Počúvaj, treba, ešte raz poviem, trebalo robiť memečka, robili ste piču. Zrazu sa našlo. Zrazu sa našla inšpirácia, vieš? Možno by si s tým vyhral. Lebo je to actually celkom vtipné, vieš? Toto je lepšie. Tak. A náhodou som bol frajer celkom. Kúkaj, jaké vlasy som mal. Som bol minulý rok v Bohuniciach. Na exkluzívu v práciach. Vysoká škola Banická. Aký bol tvoj najtrapnejší moment? Niekto sa ma tu pýtal minule. No mal som taký kamarát, keď som sa raz zvítaval so spolužiačkou, že som ju akože objímal. Neviem, či sme prišli, to sme prišli na byt alebo niečo také. A ja som bol vtedy chorý, strašne som bol chorý. Som mal hlieny v nose, strašne. Akože nahromadené hlieny, no mňa až krvavé sople. A jak som ju objal, že čau, tak ja som si tedy kichol a všetky sople z nosu, taká gunža, jak sliz nahromadený, to ešte tak v kope s krvou, som mi j***ol do vlasov, kamarátko. Vtedy sa cítil na kokot, ale extra. To bolo prvý ročník na strednej škole. Ale ako ešte som to zahral, neviem, či si ona všimla, podľa mňa, hej, len nechcela mi to povedať, pretože aby som sa necítil trápne, ale ja hovorím, že ty koko, že dačo tu, ja že dačo tu máš, počkaj ešte. A som to tak vybral do ruky, tak som to chytil do ruky a som to schoval. A som utekol rýchlo na vecko. Že dačo tu máš, nejakú špinku. Fuj ty kamarátko, vtedy by som chytil, vtedy by som dal aj do úst. Vtedy by som to dal aj do úst, aby som sa necítil drapne. To bolo extra. Byl tento příběh skutečný? Ale kdepak, byla to fikce. Vytlačil ma! Malý kokot! Ukáž? Dobre? Je to lepšie? Krásne vedieť o tom, že to dělá dobře. Tak to bude webka. Ja to nezvládam. Uh-huh. Baví ho to, baví to jeho diváky. Uh-huh. Ja si myslím, že to je přesně ten slovenský atýr. Úplne súhlasím, nemám vôbec čo k tomu povedať. Ja mám piči. Mišo? Tu máte zvuk, ty kokot. Tak si dám mikrofón. Tak budete počúvať. Tell me I am only one. Jarek, daj tam nejaký Semtex, modala kurýstri! Da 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 da. To jaký rapper hento... Jaký rapper hento oni ukradol? Víkenda. Jaj, už chápem. Popovič. Čo jebe? Ty môžeš, kamarátko, teba aj tak nepočúva nikto. Ty môžeš, to je pohodička. Sietom sme sa zhodli, že PAT môže kopírovať, aj tak ho nikto nepočúva. Takže jeho nechajte na pokoji, chudák. Však jeho počúva striko, baba, dzedo a... Zmenši si hlavu.